Čau, čau dámy a páni, vítam vás u nového videa, moje meno je Flamingo a dneska si ideme zahrať 99 nocí v lese, máme tu nový update, takže prosím sledujte, dajte like a odber a my ideme na to. Takže sme tu, hráme teda 99 nocí v lese a máme tu nový update, takže poďme ho teda otestovať. Ideme dneska s náhodnými ľuďmi, nemám tu teda pomocníkov a môžeme sa rovno pridať tuto k niekomu. Načíta sa nám to, dneska ideme objavovať a zajtra sa môžete tiež pozerať, určite sa pozrite, nezabudnite dať teda like s odberom a zajtra teda už vám poviem presne, ako ten update hrať. OK, ja som to takto zhrnul do kopy. Minulý týždeň som je natáčal schválne preto, lebo toto má byť pokračovanie, takže sa teším. A poďme na to. Máme tu teda nového moba, je to mačka. A som teda veľmi zvedavý. OK, poďme. Ideme rúbať drevo. A ešte, ak dovolíte, trošku mi to tu vrieska, tak si dám zvuky slabšie. Nemusíme vôbec počuť jelenia, ale on sa stal slabšie. No a my poďme na to. Ideme si postaviť teda pár vecí, urobíme oheň a môžeme sa vrhnúť do preskúmavania. Neviem, koľkatý level ohňa bude na to stačiť, ale uvidíme. OK, neviem ani, kde sa spawnuje tento biom, lebo ja som to ešte nehral, hrám to teraz poprvýkrát. A ak si môžete všimnúť, mám už 1018 dní. Takže predsa len nie som len taký, neviem čo, viem túto hru hrať, takže prosím, like a odber. A ja už to vidím. Ja už vidím ten biom. OK. Tak poďme rýchlo to tak preskať. Vidím diviaka. OK. Vyzerá to tu divne, ale už po mne beží diviak, OK. Rýchlo sa mu tuto schováme. Vylezieme tadiaľto. A vidím tu aj nepriateľov. OK, ten diviak mi vadí. OK, má nás, už nás má. OK, a dáva poison. Dobre, musíme mu rýchlo nejako utiecť. Absolútne neviem ako. OK, máme ho. Už sme ho zabili. Tu nám umrel teda kamarát, takže tohto vystrielame. OK, zdrhajme. Je rýchly. Je strašne rýchly. OK, utečieme na schody. Dobre, tu sa nám dobre dostal. Teraz na neho dočiahneme úplne bez problémov. Máme ho, OK, máme prvého mŕtvého. Dobre, teammatea nemám teraz ako oživiť, lebo nemáme bandáže. OK, on po nás strieľal, som videl. OK, malo by to byť prázdne. Ja teraz si otvorím čestku. Sú celkom dobré, takže si ju otvorím. A čo dostaneme? Máme medkit, takže teoreticky môžeme oživiť nášho teammatea. Alebo viete čo, necháme si to pre nás, keby príde zle. Ale kadiaľ mám vstúpiť? Počkajte. To musí byť niekde tadiaľto. Dolom. Máme tu diviaka. Utečte. OK, a ja rozmýšľam, tadiaľto vojsť. No. Tadiaľto? Áno, máme to. Tadiaľto dole. A som teraz zvedavý na tú mačku, lebo popravde absolútne netuším, čo sa tu deje. OK, tu máme bodľaky, nesmieme sa na ne napichnúť. Musíme dávať pozor. OK, pichlo nás to, super. Au. Máme to. Otvoríme si neskôr čestku. A uvidíme, čo s nej dostaneme. Tuto vidím po bokoch nejaké strieľanie, nejaké veci, čo strieľa, takže rýchlo to zoberieme, chňapneme to. OK, ide nám to zobrať vôbec? OK, nejde to zobrať a máme to. OK. Rýchlo sa healnem, lebo umieram. OK, máme to. Fuj. Zľakol som sa. Ešte, že sme si to nechali. OK, my sme sa spawnuli niekde hore. Tak poďme teda dole. Utečieme rýchlo do kempu. Tam odložíme tú prvú hlavu. Musíme to robiť tak, aby nám to nikto neschoval. Takže vidíme sa tuto.
Máme aj kyborga v tíme, takže je to dobré. To dáme takto toto. Najeme sa, nech nie sme hladní. A ideme preskúmavať na ďalší deň ďalej. Teda neviem, ako to máme odomknuté, no nemáme to vôbec. Takže musíme zväčšiť mapu. OK, ja si idem nájsť baterku, lebo v tej tme nič nevidím. V banke už vyzerá, že niekto bol. Aj to celé vybral. OK, ale čestka tu je. Možno nám snípadne aj tá baterka, to si síce môžeme otvoriť. OK. Dneskajšie video je čisto o otváraní, teda preskúmavaní, pardon. Myslel som na čestku. Dobre, máme kanister, čo je veľmi dobré. Budeme mať aspoň toto palivo. To teraz háňame. Tu jeden. Druhý kúsok. Tretí kúsok. Otvoríme si čestku. Musíme mať väčší sačok. Máme tu baterku, dobre. A máme tu tento kúsok, OK. Len treba ho odtiaľ dostať. Dobre, máme ho. Áno, už ho máme. Poďme teda do kempu. Zväčšíme oheň. A môžeme ísť preskúmavať. Pozerám sa na mapu, že či typci niečo nepreskúmali ďalšieho. OK, máme takto. Dobre, máme ďalší level ohňa, to je výborné. Takže môžeme to ísť preskúmavať. Typci už preskúmavajú, dobre. Tak ideme za nimi. Ešte, že máme tu alien klasu, lebo neviem, ako by sme si poradili bez nej. Keď tu takéto zvieratá žijú. OK, niekto umrel v podzemí. Tuto sme už boli, nie? Sa mi zdá. Áno, tu som ho zložil, ale môžeme ísť vrchom. Nech je to bezpečnejšie. OK, není to bezpečnejšie. Tu zoberieme palivo. Tak. Tu máme ďalšiu. Dobre, super, máme tu ďalšiu. Túto pyramídu. Ale není odomknutá. Dobre. A pre teammate ísť nemôžem, lebo nemám nič na jeho oživenie. OK. Tu je niečo, počkať. Čo to je? Sú tam diviaky a nejaký emerald? Počkať, není to ring, kde budeme bojovať proti tej mačke? OK. Je tu diviak. OK, treba tie diviaky zabiť. Ja ho vystrieľam pekne. Tak, dobre. A ešte treba tamto. OK, spustilo to. Spustilo ich týchto smradov. Utekáme. OK, toto není bezpečný. Toto není bezpečné, absolútne. OK. Tak to neviem, ako zvládneme. OK, asi sme niečo zobudili práve. Neviem vyskočiť hore, super. OK, takže poďme radšej ďalej preskúmavať. Uvidíme, čo tu natrafíme naďalej. Asi hentam sa teda bude spawnovať tá mačka. Musíme na to prísť a ideme ku ohňu radšej, lebo začína noc. A ja neviem vôbec, čo sa tu deje. Ako hovorím, ešte som to len pustil. Ale viem, že musíme ísť do 4 tých pyramíd a do 5 postavíme tie 4 veci. Takže to jediné viem, že to treba urobiť. A to je tak akurát všetko. No a vidím, že teammateov tu mám, ale asi iba jedného mŕtvého, dobre. No a mali by sme zväčšiť ešte oheň, tak poďme ťažiť drevo. Nech máme teda palivo. OK, ja tu trošku pofarmím drevo a potom sa vám ozvem. OK, práve sa vraciam domov, mám tu trošku paliva, dúfam, že to bude stačiť. Najeme sa a môžeme ísť na ďalší deň preskúmavať. OK, nestačilo to, výborne. Tak to je blbé. Takže budeme musieť asi naťažiť to drevo, alebo ja neviem. Už nám došlo aj mäso. No, nemáme to dobre rozohraté, no. Typka má aspoň hodiny, máme už aspoň aj hodiny, dobre. Ale treba zväčšiť oheň.
Takže to im povieme. A na ďalší deň sa zase vydáme hľadať palivo. OK, máme 5-kový level ohňa. Typke sa to podarilo nakoniec. Takže by sme to mali mať, hádam, všetko odkryté. Získal som aj 2 bandáže, takže máme tu toho veľa. Ozvem sa zase ráno. OK, je opäť ráno a divočina nás volá. Takže ideme ďalej. Ja teda mám furt 5 miestnych sačok, čo vôbec není dobré. Ale tu mačka, tu asi vieme, kde sa vyvoláva. Je to tu tak husté, že fakt nič nevidím. A toto by mala byť tá pyramída, čo sme ešte nepreskúmali. A áno. Áno, je to ona. OK, bude aj dneska útok na náš kemp. A je tu aj prasa. Ach joj. OK, prasa je zneškodnené. Z neho si môžeme potom zobrať aj mäso. A ja to tu vyčistím a zase sa ozvem. OK, práve som to tu vyčistil. Otvoríme si čestku a ideme zase do podzemia. Máme na to ešte minútu 50. Takže máme rifleku, výborne. Tak s tým môžeme potom skonfiškovať tamtých dole, v tom kráteri, alebo čo to je. Neviem, ako to mám pomenovať. A je tu prasa. OK, máme tu prasa. A neviem, ako zísť dole. Teda hlavne kam ísť dole. Táďal to, dobre. A ideme teda dole. Tu už máme zase hlavu tej mačky. A táďal to stačí len popreskakovať. OK, veľmi rýchlo. Dobre, sme tu. Máme keď tak aj bandaže, takže sa vyhylujeme veľmi rýchlo. Otvoríme si čestku. Máme crossbow, to je aspoň nekonečná. Toto treba rýchlo vziať. OK, neviem, ako to mám ale vziať. Vôbec mi to nejde vziať. Haló, čo sa deje? Musím na to prísť, ale čo s tým mám robiť, akože? OK, očividne to nejde. OK, získal som to, už to mám. Bolo to len, treba len do toho streliť. OK, utekáme do kempu rýchlo. Lebo nemáme dosť času, potrebujeme sa najesť a je to proste zlé. OK, ešte máme k tomu aj útok na oheň, výborne. Toto je super. To mäso som síce nezobral z tej onej, ale dúfam, že teammates niečo nalovili. No, nenalovili nič. A je tu, dobre, je tu. Eat. Všetko tu vyžerem. Koľko nás je? Už sme 4 iba, dobre. OK, typka doniesla zase, toto treba dať do ohňa. OK. Ešte, že tu máme tú typku, že sa o všetko stará. To je dobré. OK, máme tu teda toto druhé. A už sú tu, smradi už sú tu. OK, my vystrieľame tú kušu. OK, ona sa o to postará. Zoberiem náboje. OK, tak nezoberiem. Týchto hodíme do ohňa a zase sa vydáme ráno preskúmavať. Máme ozaj gucek. Niekto tu položil. OK, máme šťastie. Už môžeme aj jedlo nosiť. Vidíme sa ráno. OK, je ráno. Ja som nám tu troška drevo nakopil, lebo potrebujeme si kúpiť biofuel procesor. Lebo s tým ohňom to nevyzerá moc dobre v najbližšom čase. Položíme ho a poďme zase preskúmavať. Podľa mňa teraz jedna bude tu určite týmto smerom. Dobre, poďme čo najviac po kraji, aby sme sa vyhli tomu pralesu a tým nestvúram, čo tam sú. Myslím tých diviakov. OK, vidím nemocnicu. Vidím dobre. Dúfam, že už ešte nikto nevyvrakoval. Počkať. Dobre. OK, výborne. Máme to, sme tu. Zoberieme si hlavne bandáže. Tie budeme určite ešte potrebovať. Medkit. Sa vyhlujeme aspoň doplná. Máme tu ešte bandáž. OK. Vyzerá to dobre. A rýchlo ešte utiec, aby si nás nevšimli títo. Výborne. Chceli sme ísť týmto smerom, takže pôjdeme týmto. Pôjdeme sa pozerať, či tu není žiadna tá pyramída. Alebo ako tomu mám hovoriť.
OK, tu vyzerá, že je veľmi veľa paliva. To zobereme. A je tu diviak, OK, a môžeme ísť stadiaľto. Tu určite niečo bude. Moment. Niečo ma chytilo. Aha, asi žaba. OK, sme pri ďalšom. Mám to. Našiel som to. OK, idem to zase zdemolovať a potom sa ozvem. OK, som to tu zdemoloval. Získal som aj silnú sekeru, ale nemáme to tu vôbec ešte odomknuté celé. Takže vrátime sa ráno. Dúfam, že sa nám ešte zväčší o to mapa. OK, čo tu robia mamuty? Počkať. Musíme sa rýchlo vrátiť domov. Lebo sme celkom ďaleko a nepotrebujeme, aby na nás zautočil jeleň. Staneme sa sem vrchom. OK, ale čo najrýchlejšie. OK. Tak, teraz sme nahraní. OK. Zase prespíme noc a potom niečo s tým urobíme. OK, čo to tu je? To je tu nejaké nadekorované. OK, práve nám napísala, že mačka sa zobudila. Počkať, čo? To je to akože teraz namiesto jelenia, ale však jeleň tu bol. OK, tak asi to viem, čo nahradilo. Barana a sovu. Schválne, poďme sa prejsť, či ju privoláme. No. Tak ja ju nevidím. Ale typka asi chytila, keď je mŕtvy. OK, je zase ráno, ja už som sa stihol aj najesť počas noci. Musel som si to teda uveriť sám. Ale ďalší level ohňa sme nedosiahli. A ja sa začínam obávať, že to ani nestihneme. A že to je takmer trošku nemožné. Keď tu teammate furt iba umierajú, takže možno by sme mohli skúsiť teda tú priepasť, nejak to tam vyčistiť a lebo nemáme ani dosť nábojov, takže neviem, ako to tu bude teda. Ale našiel som to. Mám to. OK, to si radšej necháme, ale strelíme po ňom takto. OK, necháme ho zapáliť, zrobíme. On je celkom rýchly, ako keby šprintoval. OK, si nabijeme. Nech to môžeme po ňom streliť. Jakže ho to preletelo? Počkať, čo? OK, mám to. Treba už to len sem doniesť a budeme mať aspoň 2. No ale kde bola tá priepasť? Počkať. Musíme ju nájsť, tú priepasť. Tuto máme zamknutú tú budovu, takže to už asi nedorobíme. Škoda, no. Ale poďme aspoň vyčistiť tú priepasť, čo sa bude diať. Keď ju nájdem, zase poviem. OK, takže tie mamuty sú vlastne takéto pomachované. Alebo ako tam povedať. No ale tým, že už sa blíži noc, tak to urobíme až na ďalší deň. A ešte sa musím nájsť. OK, je ráno a ja sa práve dívam, že kam by som mal ísť, teda, že kde by mohla byť tá priepasť. Mne sa zdá, že bola niekde tu. Niekde tu blízko. Ale rozmýšľam, že kde. Neviem, schválne, či si pamätáte. Áno, je tu. Je to ona? OK, takže není. Ale ak ste už hrali tento update, tak mi povedzte, ako vám to išlo, čo možno treba robiť, ak máte nejaké zdroje a možno si to prečítam a na budúce to poviem. Pardon, ale reálne to tu už asi nevidím a reálne sa už asi vzdávam. Pretože ani to nevyšlo celkom dobre. Je to toľko pyramíd a ani jeden. Teraz neviem nájsť zase tú priepasť, predtým som ho furt nachádzal a už som preskúmal celý les a vôbec tu nič nie. OK, keď ju nájdem, tak vám dám ešte info. OK, našiel som to, bolo to rovno hneď tu vedľa nás. Výborne. Takže poďme teda dole. Môžeme zísť aj takto rýchlo. OK, sú tu blesky. Ale vyzerá to tu byť vyčistené. A to sa čudujem.
OK, už sa zase zjavili. OK, poďme hore. Pekne to tu vyčistíme. Dúfam, že nevedeli po rebríkoch. OK, vyzerá, že oni sa zase respawnuli. Absolútne netuším. A tu asi bude za dverami tá mačka. No, poďme to skúsiť ešte takto. Vyskočíme sem. Tak, výborne, toto som potreboval. A idem to skúsiť s touto zbraňou. Kamo, oni to zase nie sú. No nič, toto je asi všetko. Ja sa s vami lúčim a majte sa dobre. Zatiaľ čau.